dospieť k rozhodnutiu, že si namiesto zamestnania zvolím podnikanie, sa niekomu nepodarí za celý život. Dvaja dobrí kamaráti, Peter a Dominik, to však vedeli už od malička. Vyrastal som v podnikateľskom prostredí už úplne od malička. Otec predával bezpečnostnú techniku a trezory. Od 8 rokov som mu stále pomáhal. Chodil som s ním spolu na výstavy. Zdvíhal som telefóny dokonca. Aj Dominik mal svoje vzory doma. Ja som sa narodil do rodiny advokátov. A advokácia je u nás rodinnou tradíciou. Vždy som vedel, že advokáciu chcem robiť, že to bude moje hlavné povolanie. A toto podnikanie sa nám s Peťom tak pritrafilo popri štúdiu práva. Už od začiatku obaja vedeli, že na Slovensku je dopyt po dostupnej elektronike a tak ju treba priviesť a predať. Požičali sme si dodávku a s tou dodávkou sme vyrazili vlastne do Nemecka k dodávateľovi, vtedy sme mali 18 rokov, Dominik mal 19. Vozili sme si to po nociach, sme vykladali kamiony, vybavovali objednávky, ráno sme rýchlo nasadli na vlak, išli sme do Viedne na vysokú školu, večer zase naspäť. Dnešného pohľadu neviem presne, kedy sme spali. Po 2 rokoch lopotenia prišiel prvý zamestnanec a na konci vysokej školy už aj prvý veľký partner v spoločnom podniku. Keď sme urobili joint venture s nemeckým partnerom, tak sme vedeli, že máme financie tak na 5 mesiacov. Ak potom nedáme break even, tak by sme skrachovali. Našťastie sa to s odretými ušami podarilo, no a firma potom postupne rástla. Pri systematickom upratovaní v štruktúrach firmy vznikla pod rukami mladých podnikateľov postupom času výsledná holdingová platforma Berlin Brands Group. Inak povedané značky s produktami, ktoré sa vyvíjajú v Berlíne. No a zamestnancov je už viac ako 750. Naša spoločnosť teraz pôsobí asi na 8 trhoch. Náš najsilnejší trh je v Českej republike, potom je to Maďarsko, Slovensko, Chorvátsko, Slovinsko, Rumunsko, Bulharsko. Minulý rok sme otvárali aj pobočku v Turecku. Prevádzkujeme viac ako 20 internetových obchodov. Máme asi 13 značiek vlastných produktov. A naozaj zaujímavých, napríklad zariadenie na domácu výrobu piva, prípadne automat na dokonalú prípravu stejkov. Chceme mať celý rok Vianoce. Práve preto máme aj fitness zariadenia v našom sortimente pod značkou Capital Sports a Clarfit. Január, február sa predávajú na viac. Potom máme záhradné potreby v našom sortimente pod značkou Bloomfield a sezóna už začína hneď v marci a trvá až nejakým spôsobom až do konca leta. Máme veľmi, veľmi silný sortiment v klimatizáciách. No a tým, že prechádzame potom zase do jesene, máme tam vyhrievacie telesa, terasové vyhrievače. Dominik je aktívny v advokátskej kancelárii Bricht & Partners, ktorá je v jednej budove z Berlin Brands Group. A tak jeho názor na riadenie firmy Petrovi nikdy nechýba. My si s Peťom aj podelili úlohy. Peťo má na starosti ten denný operatívny biznis. Ja zase riešim s ním na pravidelnej báze strategické otázky. Byť na plný výkon aktívny v advokácii a popri tom aj zodpovedať za úspešnú firmu zoberie veľa energie. Našťastie obaja páni vedia, kde ju získať. Môj otec začal s jachtingom ešte keď som bol kvázi malé dieťa, čiže všetky letné dovolenky ako dieťa som trávil na mori a ostalo mi to. Nakoniec to skončilo tak, že som mal vodičak na loď skorej ako na auto. Môj otec zbieral starožitné motorky. Ja som s nimi už ako malý chlapec, 12-13 ročný, jazdil po ulici a zabiehal ich. Odtedy mi to aj ostalo. Chodívame chalami, ak čas dá, tak na nejaké 2-3 dní do Alp sa trošku pokrútiť v zákrutách. Mám rád klasické veci, k tomu patria aj klasické auta. Snažím sa posledných takých 5-6 rokov venovať veteránom. Ani priateľky a Petrové deti však o priazeň mladých podnikateľov neprídu. A tak je na programe aj lyžovanie či spoznávanie sveta. Aby sa biznis dostatočne rozrastal, človeka to musí baviť. Človek sa potom cíti byť taký, že naplnený, že robí niečo, čo má v živote zmysel. A aktuálne sa tak cítim, tak dúfam, že sa to v tej najbližšej dobe ani nezmení. Podnikanie je také dobrodružstvo. Stabilita nie je samozrejme zlá, stále sa snažíme stabilitu hľadať v živote, ale práve ten adrenalín pri dobrodružstve je niečo, čo sa stáva pomaly až navykovým.